Za pomoci úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí dlhodobý sen členu memoriálneho strediska doktora Janka Bulíka sa stal skutočnosťou. Dom, ktorý kedysi patril prvému predsedovi Matice slovenskej v Juhoslávii a veľkému národovcovi, sa stal centrom pre spolkovú činnosť memoriálneho strediska doktora Janka Bulíka. Slávnostné odovzdávanie kľúča sa uskutočnilo v nedeľu 14. mája. Prvou časťou podujatia bol slávnostný program v Kovačickom dome kultúry, po ktorom sa posunuli do domu na Bulíkovej ulici. No tak naozaj prešťastný, že konečne sa nám toto uskutočnilo tento deň po takom 15-ročnom účinkovaní memoriálneho strediska, že sme zvládli tento a že sme kúpili tento dom, v tomto dome, kde vyrastal doktor Janko Bulík, ako poviem, nie v tomto dome, ale na tomto území, tomto dvore. Takže sme naozaj prešťastní, že konečne sa toto nám stalo, že Úrad pre Slovákov žijúci v zahraničí toto podporil a že ďakujúc im sme mohli tento dom kúpiť. Takže naozaj prešťastný. No, inicioval to pán Baláš, ktorý je momentálne predsedom miestneho odboru Matice slovenskej a bol prvým predsedom a zakladateľom memoriálneho strediska doktora Janka Bulíka. A musím povedať, že to bolo aj na moje prekvapenie. Ja som nepočítal s týmto podujatím. Pôvodne som prišiel do Banského Petrovca na zasadnutie školskej komisie Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. To je náš poradný orgán a každý druhý rok táto komisia má výjazdové zasadnutie. No, tento rok to bol Banský Petrovec a tam som sa dozvedel, vlastne vedel som to už predtým, že bude takéto podujatie, ako si slávnostné odovzdávanie kľúča od tohto objektu. No. Tak samozrejme, že som pozvanie okamžite prijal, pretože ako ste mali možnosť počuť, tak viackrát zaznel Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí ako inštitúcia, ktorá pomohla tento objekt kúpiť a ktorá ho pomôže aj rekonštruovať. Plánujeme, aby toto bolo centrum pre spoločenskú a spolkovú činnosť, nie len memoriálne stredisko. Aj musím povedať, že majiteľ tohto pozemku, tohto domu je memoriálne stredisko. Ale budeme otvorení pre všetkých, ktorí bude potrebovať takéto priestory za nejakú ich činnosť. Budeme radi, keď tu sa prihlásia alebo sa ozvú viacerí. Samozrejme, že ako kultúru, tak možno gastronomická, ale aj všetky oblasti, humanitná táto časť. No a všetko, čo sa týka svojich záležitostí alebo tých úloh, ktoré vyvíjal doktor Janko Bulík v svojom krátkom živote. Tak okrem našej činnosti miestneho odboru Matice slovenskej, ale aj všetkých ostatných, ktorí nemajú strechu nad hlavou a potrebujú, samozrejme, že vyjdeme v ústretí všetkým. Memoriálne stredisko už viac ako 10 rokov vyvíja perfektnú činnosť a veľmi veľa urobilo pre Kovačičanov. To, čo by som bola veľmi rada, keby sa podarilo do budúcna spájať Kovačičanov, Slovákov naprieč generáciami, naprieč komunitami. To znamená, aby tento dom bol centrom nielen pre memoriálne stredisko doktora Janka Bulíka, ale aj pre ostatné spolky, alebo aj nie spolky, pre všetkých, ktorí majú záujem naďalej pracovať na svojom slovenskom povedomí. Tak práve som si prezrel dom, ktorý teda je pekný, ale jedna vec je ho získať do vlastníctva, druhá vec je ho ďalej využívať, takže v tom budem držať naozaj palce, aby sa stal miestom stretávania všetkých Slovákov a aby bol naozaj takým tým komunitným centrom. Čiže je ešte veľa práce, ale zároveň sa chcem poďakovať všetkým, ktorí sa podielali na tom, aby na odkúpení tohto domu a završení tohto procesu. Ako hovorí zakladateľ memoriálneho strediska Pavel Baláš, dom treba rekonštruovať a bude otvorený pre všetky organizácie a spolky, ktoré takéto priestory budú potrebovať.